zime nepotrebujete páperovú bundu, ale tieto mačky s 5 pazúrmi si bezpodmienečne musíte obliecť. Šmýkanie sa na ľade je poriadny problém. Stačí si nasadiť tieto protišmykové návleky na mačky a uvidíte výsledky. Bez ohľadu na to, ako skáčete alebo bežíte na ľade, zostanete stabilní. 5 oceľových pazúrov poskytuje super silný úchop, vďaka čomu sú protišmykové a odolné. Tieto mačky sú vhodné pre každého od malých nôh až po dospelých a sú obzvlášť vhodné pre starších ľudí. Odporúčame kúpiť si niekoľko párov ako náhradné. S týmito protišmykovými hrotmi sa už nikdy nebudete musieť obávať dažďa ani snehu a nebudete sa šmýkať ani na ľade. Hroty z hrubšej mangánovej ocele ponúkajú vynikajúcu prilnavosť a zabraňujú šmýkaniu na ľade, snehu, rovnom povrchu alebo blatistých cestách. Vystužený materiál TPE poskytuje vynikajúcu elasticitu, ktorá zaisťuje bezpečné uchytenie, ktoré ľahko nespadne a sú 2-krát odolnejšie ako bežné hroty. Bez preháňania možno povedať, že vydržia veľmi dlho bez toho, aby sa zlomili. Dôležité je, že vďaka priehľadnému dizajnu sú neviditeľné, štýlové a bezpečné. Obávate sa šmýkania? Zaobstarajte si svoje skôr, ako nasneží, toto sú vonkajšie kryty na mačky. Stačí si ich nasadiť a môžete vyraziť. Majú skryté mačky z nehrdzavejúcej ocele s vysokoelastickým dizajnom a vynikajúcou prilnavosťou. Aj na ľade môžete kráčať stabilne, čím sa zabráni pošmyknutiu a pádom. Ani na svahoch sa nemusíte obávať pošmyknutia. Pripravte si niekoľko párov topánok pred tým, ako nasneží, sú pevné, spoľahlivé a nespadnú. Sú tiež odolné voči chladu a zostávajú neporušené aj pri teplote minus 30 stupňov Celzia. Ľahko sa nosia a sú odolné, pohodlné na nosenie bez nepohodlia alebo trenia. Hodia sa do všetkých veľkostí topánok, vďaka čomu sú zimné výlety menej náročné. Tieto neviditeľné priehľadné mačky sú esteticky príjemné, vysokoelastické, ľahko sa prenášajú a jednoducho sa nasadzujú. Mangánové oceľové čapy poskytujú silný úchop, vďaka čomu sú vhodné pre dospelých aj detí. Ponúkajú vynikajúcu odolnosť proti pošmyknutiu na betóne, ľade alebo snehu. Predtým, ako nasneží a počas najchladnejších zimných mesiacov, si ich urobte niekoľko párov.